Čaute, to je George a vítajte pri novej sérii z hry Alan Wake. Ako viete, tak som sa vás spýtal formou videa, či máte záujem o túto sériu. Väčšina z vás hlasovala za áno, čo som veľmi rád, pretože mám veľkú chuť si zahrať túto hru. Chcel som si ju zahrať pôvodne pre seba, ale reku, že opýtam sa vás, že aký bude váš názor. A teda zahlasovali ste, že chcete túto sériu, čo som mega rád. Ako môžete vidieť, tak mám taký cosplay na Alana Wakea. Neviem, či sa podobáme, môžete napísať teda, že či nejaká tá podoba medzi nami je. Chcel som spraviť cosplay, pretože je to niečo nové, chcel som to skúsiť, že aké to bude. Takže tak. Hru máme v češtine, teda len čo sa týka tituliek, dubbinge po anglicky, takže nemusím prekladať aspoň. A ideme na to, nová hra ľudia. A dáme normálny, pretože... Takže začíname Alan Wake, ľudia. Dúfam, že si túto hru užijeme. Mega sa na ňu teším, mega. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination. A lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Ooh. I'd seen the hitchhiker too late. Toto nie je dobre. He was dead. A tak čo tam robil, no? Put me in jail and I would never see Alice again. Zmizol, čo? No tak toto je inak creepy. Suddenly his body was gone. No, to už som povedal. Epizóda 1, Noční múry. I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet. Joj, konečne sa dostávame do gameplaya. Huhu, podívej sa na svetlo. Prevratiť ovládanie? Nie, nechcem, dík. Ja to mám rád takto. Tu som inak robil trailer. Takže, aha, tunel je normálne zabarikadovaný, niekto stihol už... No, niekto stihol... No, dostane sa k majaku. Niekto stihol už, aha, miešačku zapnúť, nahádzať piesok, vodu doliať, aha, zamuroval mi tunel. Aha, koľko kníh. Alan Wake. Inak teraz, čo je tá hra Quantum Break? Tak tam bol tiež takýto easter egg na túto hru. Tam bola práve táto kniha Alan Wake. Preskúmame to. Pekne teda. Hru som inak nikdy nehral, preto sa na ňu tak mŕte teším. A... To už som dostal checkpoint, akože really. A... Tuším, raz ju točil aj Gogo, ale nedotočil ju. Tuším, na nejaké 2-3 časti spravil. Ale to už bolo strašne dávno, takže ja si nič nepamätám. No počkaj, aha, tu je svetlo, tak nič. Tu je čo? Tam niečo blikoce. No, tam je majačik, tam ideme. Ja to chcem trošku preskúmať. Samozrejme, nebudem to tu preskúmavať ako zdochliak. Ten skúma každý detail. Ale... No, tak ako. Po ceste, čo bude, preskúmame. Zebrať termosku. Ej, a ja som si spravil kávu. Lenže keď som to okoštoval, tak to... Bola nejaká grcka, tak som to radšej odložil, som si radšej dal čisté mlieko. Jaj, no nevyšlo mi to tentokrát. Na budúce dáme kávu. Aha! Tu kto je tam? Nejaký henten holograf. Aha, už je tu! Kokos, môžem ťa zbiť alebo nie? Aha! Nič...
Čo to tu ničíš? Také krásne to bolo. Toto má byť vraj horor. Počkaj, však ty skoč dole. No on sa zrání, no ty si dobrý. F zamierenie. No dobre, dobre, to sme potrebovali vidieť. Aha, kto chýba? To som ja? A dobre. Že trápne príbehy. Ha. Space proskok. Že vraj... Čo robíš? Že vraj sme stratili inšpiráciu písať ďalšie príbehy. Neviem, či to tu už povedal, ale počul som o tom. Tak ideme do toho, do takého mestečka, aby sme nabrali inšpiráciu. No ideme, shift pro úskok. Aha, no poď! Čo je aj šipky používame, že? Shift plus pre úskok. Aha, dobre. No otvor to. Výborne! Ha! Skús, čo? Zase skús to znovu, vy ste čo? Však mi to nejde, aha. Huhu! Kámoško, ty sa mi trafiť, ale... A toto ste nepreložili! Pekne. Za toto nemám rád češtiny v hrách, že nie všetko je preložené. Takže ak tu bude niečo nepreložené, tak sa veľmi ospravedlňujem. Ja sa nezabíjam. Akože... Aha, bežíme! Ty kokos, tak toto sa mi páči. Toto sa mi páči. Čo je? Ajaj. Ajajajajaj. Takže zamierenie nefunguje, dobre. Teda to není dobre, to je zle. Opravujem sa. Počkaj, doprava, doľava som myslel. Všetko sa tu vybíja. To není dobre toto. Alane, však trošku pobežíme, no. Tudy, no však idem, bežím. Aha, vysutý most, to mi pripomína Vietkom. Ale idem, kto to je inak, ten je so mnou asi. Si so mnou? Ooo. A sme v bezpečí. No ja si ťa nepamätám. Clay Stewart, či ak sa volá. Ojoj. Ne, uteč, ak ťa zabije! Čo? A však sekera ani krvava nebola. No pekne, ty kokos, takéto... veci na začiatok. No počkaj, ja to tu chcem trošku preskúmať, aha, dve postele, aha! Kruh! V tomto prípade to je oko. Daj! A, koniec, dobre. Tak ja idem zdrhnúť. Ale kadial. Počkať, neviem kadial. Á, sa to tu stupňuje! Môžem odísť? Nemôžem. Aha! Však dobre, ale kadial. Alane. Aha! To sa malo stať. Dobre, follow the light, ideme za svetlom. Počkaj, teraz mám skočiť akože dole? To je Boh, on mi pomáha. Ej, no ideme do bezpečnostného útočište. Tak toto je halus, svetlo ma tu uzdravuje. Pekne. Ďakujem. No dávaj. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean. Zatiaľ ti rozumiem, počkaj, teraz čo ako? Where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? Áno. Follow my light. Alan, však ty si čo? Ja som normálne porozumel. No. Tohto som sa obával, že ako zídem dolu, ale... Pomohol mi henten. Takže nejaká temnota, aha. Dobre, ukáž mi to najdôležitejšie. Stopaš. Aha, alebo si ho ty preniesol. Tak komu mám veriť teda? Čo mám zobrať? Svetlo môže odstrániť temnotu. Baterku, počkaj, tu je! No, mám!
Svieti slabo síce, ale... No však mám baterku, slepí si. Aha, svietim na neho. No dobré, asi myslí tu v hre. Dobre, idem na to, ale aha. Ečko zebrať. Aha, práve tlačidlo. A spálime tmu. No a to bolo akože k čomu dobre. No, jo, aj po ňom. Ďakujem. Aha. Čiže vlastne tá temnota... Tá temnota je vlastne taký štít akože. Tak, tu máš. Ej. Nabijeme zbranie. Teda zbraň mám len jednu. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. Do tvého snu, ja akože snívam. A terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on earth. Mhm. To poznáme z filmov. Toto miesto je najbezpečnejšie na Zemi. To ako v... No, nechcem vám spoilovať Harryho Pottera. Ale kámoško... Takto ja zničím... Aha! Kidol dole, tu máš! No, dobre, ja som sa netrafil. Tu máš ty! Hnoj! No, dobre, dostan sa k majaku, idem na to. Ojoj, ty kokos! Svinuch jeden! Inak neviem, či som to hovoril, ale toto by mala byť hororovka. Takže... Ja sa len teším. Nedávno sme si dohrali Outlast a hurá, idem na ďalšiu hororovku. Pome... Ej, aha, ten sa skrýva. Zmačkno... Ej, ty čo robíš? Ukáž? Tak. Inak toto by ma zaujímalo, že či sa tá temnota do nich môže vrátiť, aj keď som už tú temnotu od nich dal preč. To by ma zaujímalo. Ukáž, čo je to tu? Otevřiť. Emergency. Signálna pištolka, bereme flare gunu. A náboje do signálnej pištole, okej. Aj hento nebolo preložené, akože... Ale ja som živý, čo si... Aha, už je vás viac. Počkaj, aha, ja môžem po nich... Počkaj, ja, hej! No, a počkaj, môžem toto spraviť? Ha, jasné, že môžem. Dobre. Aha, tu je ešte hajzelko. Hajzelko, no tu máš. Tu máš, napapaj sa svetla. Tu máš. To som inak ešte nepoužil, že napapaj sa svetla. Vždycky som hovoril, napapaj sa olova a takýchto vecí. Ale svetlo sme tu ešte nemali. Ale zemreš tak ty túto. Kidni z toho útesu. Bye. Hollywood Hills forever. I'll miss you. Wherever I go forever. Či tak sa to spieva, neviem už. Počkaj, teraz kadial. Tak kadial asi nie. Dobre, ja budem bežať týmto smerom asi. Vidím to tak. Čo je? Neničte mi most. Alane, pome. No a už to nevládze. Však jasné, kondička mizivá, keď stále sedíš za písacím strojom alebo za počítačom, keď píšeš tie tvoje príbehy. Ideme rýchlo, ukáž, kde je henten. Fú, ten sa blíži. Keby tak mám mobil, tak spravím pár fotečiek do Instagramu. Na čo sú mi tieto termosky, by the way? Počkaj, ja musím ísť rýchlo asi preč, čo? Lebo ma zabije. Není čas na preskum. Alane! Dovnútra! Čo to? Niečo sa tam točí. No dobro, došli. Iha. Ajaj! Toto nie je dobre. Mami, nechcem ísť do školy.
Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Takže bol to predsa len sen. Cheer up, handsome. We're here. Oh. To je akože hento je moja žena. OK. Raťa, spoznávam, žena moja. Tak. Takže toto bolo také intro k Alanovi Wakeovi. Welcome to Bright Falls. Vítam, vítam. A hento jak Kryváň. Ľudia, však toto je Slovensko. Aha, aký Kryváň mi tam dali. Pekne. Mysleli na mňa, že to budem hrať zo Slovenska. Pekne, pekne. A. Tak sa môžeme aj počlunkovať trošku. No jasne. Jasne. Ideme dávať selfie. Pane, selfie s váma chcú. Pozuj pro Alici. Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Festival tu bude. Ej. Deer Fest, huh? Did you hear that, honey? Počka, a však mňa foc, čo tu fotíš panorámu? No, ďakujem. Pet mine? A kde máš mata? Ty pat. To čo je, ty kokso? O, každý ma tu pozná, to sa mi ľúbi. Keďže som ten spisovateľ. I'm the night host at the local radio station. Ty si nočný moderátor. Look, Mr. Maine, I'm on vacation. Tak to je pravda, som tu na dovolenke, nebudem tu pracovať, jada. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change. Jasné. Ďakujem pekne. Počkaj, ja chcem pozovať už. Kde sa mám postaviť? Počkaj, môžem skákať? Nemôžem. To čo máme za model? Lincoln Barrows. Dobre, kde sa mám postaviť? Aha, môžeme dať fotečku? Počkaj, ideme za hentou. Very nice. I got a couple of good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Kto mi volá? Yeah. Hey, bestseller. Hey, to je dobrá prezývka inak. Barry. Yeah. We just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're alone. Nie, je to tu v pohode zatiaľ. Krásny Kryváň v pozadí. Just wanna make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. Čo je, hluchý hemten? I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. The fact Barry is Barry. I can always turn off the phone. Huh. What did I tell you? To by SMS-ka strhli mi z účtu. Aha, tak nič. No. Ty, aha, jaký jeleň. Ale drž hubu, aha, jeleň tu je. To sa nevidí len tak každý deň. No dobre, ideme do auta. Čo pozeráš? Čo to máš inak? Canon, Nikon? Dobre. Je presun... No, zadaček idem dať do svojho auta teda. Že máš manžela Lenocha. Vojka nás! Vojka, to je slovo. I'll go fill her up when you get the key. I'll pick you up here in say 15 minutes. Sure. Dobre, takže ideme pre kľúčky. Alan, thank you for coming here with me. Čak si moja žena, to je jasné. I'll promise to behave. Takéto veci, však keď už sme spolu, tak niekde aj ideme spolu. Tá automaticky. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan Wake. Oh, God. I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose. Rúža. Mr. Stuckey. Carl Stuckey. Carl? Oh, of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. Your books. Jaj. From the bookstore when they took it out of the window. To je
Tomu sa hovorí, že z blata do kaluže, alebo naopak, z kaluže do blata. Chceli sme sem proste... Ale dám si kafe za chvíľu. Chceli sme sem dojsť so ženou, že si oddychneme a zrazu, aha. Pozrite. Toto som ja s knihou, každý ma tu pozná. Preskúmame to. To som teraz práve opísal. Jajaj. OK, ľudia, ale asi tuto seknem prvú časť, nechcem moc dlhé diely z tejto hry. Ty rob svoju prácu. No, ja sa tu zatiaľ rozlúčim, ja idem sem do kúta. Outro kút. Ľudia, ja vám ďakujem, že ste si pozreli prvú časť Alana Wakea, vyzerá to super, veľmi si to užívam, dúfam, že aj vy. Ak sa vám páčil tento diel, tak tam kliknite na ten like, budem veľmi rád, keď tak zazdieľajte svojim kamošom, nech si pozrú Alana Wakea odo mňa, ak ešte nevideli, nech si to užijeme, v najväčšom počte. No a ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba a chceli by ste viac Alana Wakea, no tak šmárnite aj ten odberík, však čo, nič sa také nestane. Vidíme sa v ďalšom videu, dovtedy sa majte, ahoj! No ružička moja, daj mi hamburgerik, prosím ťa. No ale čo mi tu pozuješ? Kokso. Ej, teba si ešte vychovám, neboj sa.